Tak vás všetkých znova vítam na našom už treťom stretnutí Ježišovej školy učeníctva. Sme na treťom mieste, tretie stretnutie a viete, že v Biblii tretí deň je veľmi významný. Od začiatku, od knihy Genesis, tretí deň to bol, keď zo zeme vyrašilo niečo. Zem priniesla úrodu. Tretí deň to bol, keď Abraham išiel s Izákom a zbadal miesto, kde ho má obetovať. Tretí deň to bol, keď Ježiš vstal z mŕtvych. A preto toto dnešné tretie stretnutie Ježišovej školy učeníctva ja všetkých chcem privítať tým, čo ako prvé Ježiš z mŕtvych stalý povedal, a to je pokoj vám. Ten pokoj, ktorý je najväčší poklad duše. Ten pokoj, o ktorý vlastne ide a o ktorom sa bavíme a ku ktorému vlastne všetko smeruje. Ten pokoj, ktorý znamená prebývanie s Bohom. A keď si pamätáte, celá táto Ježišova škola učeníctva stojí na tom prebývaní s Bohom, na tom domčeku, ktorý o chvíľu aj bude znova pripomenutý, lebo on znamená, celá Biblia začína tým domom, písmenom Bet, prebývaním s Bohom. A my sme si po úvodnom stretnutí, kde sme si predstavovali, o čom to je a ako to je, minule rozprávali o tom, že naša viera stojí na Božom zjavení. Naše prebývanie s Bohom stojí na tom, čo Boh zjavil. Môžeme všelijak definovať hriech, ale jedna z možných definícií je aj tá a súvisí s prvým hriechom ľudí, že človek uveril predstavenie, kto je Boh, aký je Boh, predstavenie Boha, ktoré nepochádza od samotného Boha, ale od diabla. Diabol povedal, nezomriete, keď urobil z Boha klamára. Bolo to na pohľad veľmi vábivé, to všetko nejdeme tu teraz rozvíjať, bo to je úplne iná téma. Ale kvôli tomu my sme si veľmi zdôrazňovali, že naša viera stojí na Božom zjavení, na tom, čo Boh zjavuje, čo Boh učí, čo je Božie slovo, lebo to trvá na veky. Boh, keď niečo povie, ako bolo minule zdôraznené, má to večnú platnosť. Môže byť naplnené, ale Boh je ten istý a zjavuje. On, keď niečo povie, keď niečo zjavuje, keď niečo nejakým spôsobom sa prejavuje, nejde o ten príkaz, nejde o tú udalosť a ide o to, kto je Boh, aký je Boh. Takže to bola prvá téma, a ktorú by sme si mohli pripomenúť aj týmto obrázkom, keď si pamätáte, celé je to vlastne o skale, o tom prebývaní, ktoré stojí na tom, čo pochádza od Boha. Na rozdiel od tehál, keď si pamätáte, na semene, tretí deň, semeno vzýšlo. Mimochodom, možno aj vy máte niekedy taký pocit, že mnohé veci aj počúvam, aj chodím, aj snažím sa a nedejú sa. Neviem, možno nepozorujem nejaké veľmi zjavné známky toho, že sa niečo v mojom živote deje, že Boh pôsobí. A to sú zákonitosti. Celá Ježišova škola učeníctva, ten prvý cyklus je o základoch. A vy viete, že základy na dome sú najdôležitejšie a ich nevidno. Viete, že aj semeno, keď sa dá do zeme, tak ho nevidno. A trvá nejaký čas, že nič nevidno. Potom iba nejaké také nepatrné niečo zo zeme. Až potom rastie, klíči, kvitne, prináša ovocie a v tom ovoci je znova semeno. To je zákonitosť, ktorú pozorujeme v tomto svete a my sme si minule naznačili a neustále si budeme naznačovať, že táto zákonitosť je tá istá, ktorá je aj v Biblii. Lebo Boh všetko, čo prejavuje, zjavuje skrze stvorený svet, to zjavuje aj cez svoje slovo a to si nemôže protirečiť. Vzájomne to zodpovedá. Preto minule sme sa nad tým sa zamýšľali. To bola prvá téma, dom budovaný na skale.
Dom, ktorý znamená prebývanie s Bohom. Ako náhle človek zrešil, a my vieme, že človek zrešil, a my všetci sa rodíme v stave odlúčenia od Boha, tak tá dnešná téma, hoci je to tretie stretnutie, je to druhá téma, je evanjelium, alebo radosná zvesť o tom, že je možné znova sa vrátiť do prebývania s Bohom. Evanjelium je vlastne posolstvo, že je možné a poukazuje aj na to, ako sa vrátiť naspäť do prebývania s Bohom. Pri tejto téme je asi najdôležitejšie si uvedomiť to, čo jeden z najobľúbenejších citátov Biblie je zo Skutkov apoštolov pre mňa, kde je napísané, oni prijímali slovo s veľkou dychtivosťou a každý deň skúmali písma, či je to naozaj tak. Je zaujímavé, že je tu reč o veriacich Berei, Berea, to je grécke miesto blízko Solúna. Je zaujímavé, že sa volá tak, ako sa volá, lebo viete, že celá Biblia začína slovami, dvoma slovami, Berešit, Bara. A všade obi dvoch slovách sa spomína to Bara, písmeno B a R. A tu je Berea, akoby návrat na začiatok, že začiatok u všetkého začína s dychtivosťou počúvať slovo Božie a skúmať v písmach, či je to naozaj tak. A preto neustále ja prosím všade, kde niečo zaznieva, že to, čo my tu nedokážeme asi úplne čisto Božie, tak ako presne Boh chce, a všetko, čo nepochádza od Boha, prosíme o odpustenie, lebo má zaznievať iba to Božie. Takže, keď ideme sa zamýšľať nad evanjeliom, možno to pripadá niekomu také zbytočné, lebo asi každý, kto z nás je tu, tak už o tom veľa počul. Evanjelium, no, jaká tu úžasná téma. V tom zmysle, že to je nám jasné, čo je evanjelium. A asi mnohí by to vedeli formulovať, že evanjelium znamená to, že človek zrešil, Boh nás prišiel sám spasiť, Boh sa stal človekom, umrel za nás, stal z mŕtvych a my všetci, ktorí to uznávame, ktorí sa to, k tomu nejakým spôsobom hlásime, tak my všetci nejakým spôsobom ďakujeme Bohu za to, tak my všetci, vlastne toto je evanjelium, že môžeme mať účasť na spáse, na večnom živote. Tí, ktorí sa k tomu nehlásia, ktorí to nejakým spôsobom neuznávajú, tí neprijmajú evanjelium a títo budú zatrtení. Tak neviem, či s tým súhlasíte, že tak bežne sa predstavuje, čo evanjelium je. My sa na tomto stretnutí budeme hlbšie zamýšľať nad tým, čo je evanjelium. A je to veľmi vážna téma a veľmi dôležitá skutočnosť, kvôli tomu, lebo keď čítame napríklad apoštola Pavla z 1. listu Korinťanom, kde on vraví toto. Neobrátil Boh múdrosť tohto sveta na bláznovstvo. Lebo keď svet Božej múdrosti nepoznal svojou múdrosťou Boha, zapáčilo sa Bohu spasiť veriacich bláznovstvom ohlasovania. Je to potom aj rozvetvené, rozvíjané, jednoducho to, že evanjelium je predstavované ako bláznovstvo. A ja sa vás pýtam, kto tu v Novom meste nad Váhom, kto na Slovensku, kto v tomto svete dnes vníma uveriť evanjeliu ako bláznovstvo. Keď si otvoríte Markovo evanjelium 3. kapitolu, 21. verš, myslím, nájdete tam, že Ježiš, keď začal verejne účinkovať, sme na začiatku Markovho evanjelia, prišli jeho príbuzní a chceli ho stiahnuť, lebo si mysleli, že sa zbláznil, pomiatol, neviem, všeliak je to v Biblii vyjadrené. Že sa zbláznil. Čo to rozprával on? O čom rozprával, že každý jeho príbuzný si mysleli, že sa zbláznil? Poznáte, jeden z najväčších svedcov pre mňa osobne je František z Assisi, ktorý keď uveril evanjeliu,
Tak jeho otec nevedel nič iné povedať, iba to isté. Zbláznil sa. A ja sa pýtam, či dnes, pre dnešný svet, je to, čo píše potom apoštol Pavol, je ohlasovanie evanjelia bláznostvo pre pohanov a pohoršenie pre Židov. Pýtam sa, a prečo by malo byť bláznostvo pre pohanov? Za to, že Boh zostúpil, zomrel, stál z mŕtvych, toto je bláznostvo. V čom je to bláznostvo? Prečo by malo byť pohoršením pre Židov? Lebo presne toto sú slova apoštola Pavla. Pohoršenie pre Židov, bláznostvo pre pohanov. Kto vníma v tomto svete, že to je bláznostvo? Dovolím si tvrdiť, že dnešný svet skôr vníma evanjeliu ako taká poiska pred možným zatratením, alebo neviem, jak to nazvať, ale nejako bláznostvo. Tak sme si načrtli víziu dnešného dopoludňa, že keď stade neodídeme ako blázni, tak toto všetko je tu zbytočné naše zamýšľanie a máme odísť ako blázni Ježišovi, Kristovi a podobne. V tejto chvíli poviem a preletíme to, čo asi každý z vás dobre pozná, preto nebudeme sa veľmi nad tým zamýšľať a veľmi to rozvíjať. Skade je slovo evangelion. A možno viete, že grécke slovo eu znamená dobrý. Hebrejsky sa to ako povie? Nepamätáte si? Keď si zapamätáte meno Tobiáš, tak to viete. Tov. Tov je dobrý hebrejsky. Eu, grécky. Eu, tanátos, eutanázia, sa nazýva dobrá smrť. My vieme, že to nie je dobrá smrť. Ale z toho je vlastne aj toto slovo eu, je dobrý. Angelion je zvesť. To slovo angelion veľmi nemusíte poznať, ale poznáte slovo angelos. Angelos znamená čo? Aniel alebo posol. Najprv je posol, význam toho slova je posol a potom aniel. Angelion je to, čo posol prináša a to je zvesť alebo správa. Takže keď si to dáte dokopy, evangelion je dobrá alebo radosná zvesť, radosná správa. Vy viete, že máme v našej Biblii 4 evanjelia. Ja osobne rád zdôrazňujem, že osobne skutky apoštolov, keďže evanjelia v tom úzkom slova zmysle chcú hovoriť o Ježišovom živote. Pre mňa skutky apoštolov sú Ježišov život po jeho zmŕtvychvstaní a na nebo vstúpení. To znamená život v spoločenstve. Viete, čo Ježiš povie Šavlovi, keď ho prenasleduje? Šavol, Šavol, prečo ma prenasleduješ? On neprenasledoval telesného, fyzického Ježiša, ale Ježiša, ktorý žil v tom spoločenstve. Zmŕtvychvstalého pána, živého pána. Už sme si povedali, ako my vnímame to, čo väčšinou chápeme, je evanjelium. Otázka je, je naozaj toto evanjelium? Je evanjelium to, že my sa k niečomu hlásime, že to uznávame, že Ježiš stal a sme istým spôsobom za to vďační? Je toto pohoršením a bláznovstvom? Čo sa tu chce povedať? Chce sa umenšiť význam a dôležitosť Ježišovho umučenia a zmŕtvychvstania. Nech Pán Boh chráni mňa aj každého, kto by chcel toto umenšiť. My k tomu prídeme o chvíľu, že to patrí podstatne k jadru evanjelia, ale nie je to celé evanjelium. To, čo my nazývame evanjeliom, a to sa pokúsime prezentovať, je čosi oveľa väčšie. Jednoducho sa vás opýtam, keď budete čítať u Lukáša 9.2, Marka 6.7-13, že Ježiš chodí, posiela svojich, po dvoch ich posiela ohlasovať tomuto svetu niečo, títo učeníci vidia, že sa dejú veci, prichádzajú naspäť Ježišovi natešení, posiela inými slovami ohlasovať evanjelium, radosnú zvesť tomuto svetu. Napadlo niekoho z týchto ľudí, že má ísť do sveta a ohlasovať, počúvajte ľudia,
prišiel tu Boží syn, on za nás umrie a stane z mŕtvych. Ja som presvedčený, že nikto z tých apoštolov toto neohlasoval. A sám Ježiš, keď to ohlasoval, a vy viete, že to ohlasoval, tak každý sa čudoval a nerozumel tomu, prečo Ježiš hovorí o svojej smrti, keď predpovedal zmŕtvych stane. Je to v Matúšovom evanjeliu 16. kapitole, keď Ježiš povie svojim učeníkom, že bude trpieť, že ho zabijú, tretieho dňa stane zmŕtvych, Peter si ho vzal nabok, začal mu dohovárať, to sa ti nesmie stať. Nikto tomu nerozumie. Nikto nerozumie, že to, čo sa ohlasuje, a prídeme o chvíľu, že to je výslovne evanjelium, že znamená iba toto. My si poukážeme, že toto patrí k jadru evanjelia, k podstate. Ale tak, ako si hovoríme o Biblii, že celá Biblia, a na to by sme nemali zabudnúť, je o Božom srdci, o tom, aký je Boh, nie o príkazoch, nie o informáciách, nie o zákazoch, ale aký je Boh, o charaktere Boha, aby sme ho spoznali, aby sme sa s ním dokázali zjednotiť, tak aj evanjelium má čosi väčšie. Na čo si poukážeme, že to nie je, že Ježiš zomrel a stal z mŕtvych, radujme sa, toto je evanjelium, patrí podstatne toto k evanjeliu, ale je čosi väčšie. A ja si dovolím tvrdiť, že kto nepochopí to väčšie, nemôže celkom pochopiť ani Ježišovo zmŕtvych stanie, ani Ježišovu smrť. A vy viete, že toto neustále sprevádza všetky udalosti po Ježišovom zmŕtvych staní, že ho nikto nepozná. Každý sa čuduje, čo sa to vlastne deje. Bez otvárania písem emauzským učeníkom, bez toho všetkého nikto tomu nerozumie. Inými slovami, evanjelium je Božou mocou, skrze ktorú sa rodíme pre spásu. Tak to opisuje apoštol Pavol v liste Rímanom a ten istý citát je v prvom liste Korinťanom. Je Božou mocou a ja si dovolím tvrdiť, že nám tá Božia moc neraz v mnohom chýba. A musíme sa pýtať, či my náhodou neokypťujeme evanjelium. Či my naozaj ohlasujeme to, čo ohlasoval Ježiš, čo ohlasovali tí, ktorých Ježiš poslal. Lebo ešte raz zdôrazňujem, ich ani nenapadlo, tých apoštolov, ktorí si povolal, že by išli do sveta a ohlasovali, že náš Pán, ktorý nás poslal, zomrie a vstane z mŕtvych a toto je naša spása. Keby to bolo iba v tom, že Ježiš zomrie, zaplatí dlh a ide naspäť otcovi, tak by kľudne stačilo, že by Herodes ho zabil, keď Ježiš bol maličký a nemuselo umrieť kopu nevinných betlehemských neviniatok. By bolo všetko splatené a nie je to iba o tom, že Ježiš zomrel. To patrí ešte raz podstatne k tomu, ale ono je čosi väčšie. Apoštol Pavol ďalej píše Kristovi Ježišovi, ja som vás splodil skrze evanjelium. Neustále sa to opakuje, že evanjelium je kľúčová záležitosť, preto, aby sa Božia moc prejavila, preto, aby sme mohli večne žiť. Evanjelium je zväz, radosná zväz o tom, ako sa dostať naspäť do prebývania s Bohom. A teraz, čo nás prvé má napadnúť, keď počujete evanjelium? O čom to je? Povedzte mi. My si v tejto časti budeme hovoriť o dvoch skutočnostiach, s ktorými sú späté, je späté evanjelium. A jedna zo skutočností a najdôležitejšia je to, čo teraz je vysvetené, a to je slovo milosť. Milosť. Neviem, nejdeme tu všetko sa zamýšľať veľmi hlboko, lebo to sa nedá, ale jednoducho zbadáme o chvíľku, že to, ako je charakterizované v Božom slove evanjelium, že je evanjelium milosti. Ako ja sa môžem dostať, keď človek zrešil naspäť do prebývania s Bohom? No len tak, že je tu milosť. A ja sa spýtam, čo je tá milosť? A tu by sme trošku
sa zahĺbili do toho pôvodného významu a do paleo hebrejčiny, lebo milosť v hebrejčine sa povie chen. A chen znamená to písmeno ch, che, je akoby plachta stanu, ako tu je plachta zavesená, plachta stanu, ktorá oddeluje to prebývanie v stane od toho vonkajška. Napríklad brat, keď si pamätáte, sa povie ach, sila tej steny, ktorá bráni vnútrajšok od vonkajška, to je brat. A písmeno nun je písmeno, ktoré znamená semeno, spermia, to, čo sa šíri, ben, je dom, ktorý sa šíri. Chen je tá plachta, ktorá sa šíri. Tu by sme veľa mohli rozvíjať o tom, prečo sa tu hovorí o tom plachte. My vychádzame z jednoduchých obrazov prebývania, a to sú stany, kde stan alebo prikryvka nad hlavou bola veľmi dôležitá, zvlášť na púšti. Keby ste nemali na púšti, kde je neviem koľko stupňov, prikryvku alebo niečo nad hlavou, tak vás spáli v momente. My bez Božej milosti, keď nás Božia milosť nezakrie doslova, prví ľudia zbadali, že sú nahí a sa obliekli. Bez Božej milosti, Božej priazne, bez toho, že by nás niečo chránilo, nás Božia svetosť, velebnosť spáli, lebo sme hriešnici. A preto potrebujeme milosť, chen. A prvé, čo môžeme povedať, že cesta k prebývaniu s Bohom je cesta milosti. Len naozaj taká ukážka v starom a novom zákone, kde sa poukazuje na tú milosť, lebo my, keď nepochopíme v celých dejinách spásy, čo je, tak väčšinou si potom myslíme, že milosť je tekutina, ktorá je do nás natankovaná a keď strčíme, tak ona sa nejakým spôsobom vypustí a potom veľmi mechanicky, ja neviem, jak to povedať a opísať, to chápeme, kdežto milosť je o prebývaní, o vzťahu s Bohom, o priazni Bohom. Prečo niekto našiel milosť v Božích očiach, niekto nie? A možno aj s tým začneme, lebo prvýkrát slovo milosť sa používa s kým? S jedným menom. Vyničím zo zemského povrchu ľudí v 6. kapitole Genesis, ktorý som stvoril, človeka i zvieratá, plazí nebeské vtáctvo, lebo ľutujem, že som ju urobil. To je milosrdný Boh? Ku tomu iba takéto vyjadrenia je v 3-4 Biblii a vždy sú tam, kde sa zloba naplní, kde už niet východiska, ako je Sodoma a Gomora a podobne. Tam, kde už niet východiska, Boh nemá inú šancu iba ukázať, že toto, čo žijete, je smrť. A ja to aj navonok vyjadrím nejakým spôsobom. A tam máte napísané iba Noé našiel milosť u Pána. Prvýkrát v Biblii milosť sa spomína s menom Noého. Viete, ako sa povie Noé hebrejsky? Noach. Noach, už viete, hebrejčina nepozná samohlásky, čiže máme písmeno NH, teraz si to dajte opačne, CHN. CHN je milosť. Celé dejiny spásy a Boh ukazuje aj na takýchto obrazoch, ako to všetko so všetkým. Ten, kto prvý našiel milosť v Božích očiach, je Noach a opačne Chen, Chn, Nch, je milosť. Mojžiš sa povie Moše, Mš, a pre neho Boh mu dal nariadenie Šema Izrael, Šm, Moše, Šema. A neustále, toto Biblii je typické, že Boh ako s tým stvorením sa pohral, že všetko nám kvitne, všetko je nádherné, vtáčky spievajú, nepoznajú stupnice, ani na hudobnú nechodili. A tak aj v Biblii je nádherné mnoho obrazov, ktoré na toto poukazujú. Veľmi dôležitý citát z Exodus 33, kde čítame. Mojžiš povedal Pánovi, pozri, ty mi prikazuješ vyveď tento ľud. A neoznámil si mi, koho pošle so mnou, hoci si povedal, poznám ťa po mene, ba našiel si milosť v mojich očiach. Ak som teraz našiel v tvojich očiach milosť, prezraď mi prosím svoje zámery
aby som ťa poznal, aby som našiel milosť v tvojich očiach. V tom slovenskom preklade máte trošku iný text. Tam máte, aby som poznal, že som našiel milosť v tvojich očiach. Ale v hebrejskom texte je vyslovne, aby som ťa poznal. Celý večný život je o tom, aby sme poznali živého Boha. Cesta k tomu naspäť je cesta milosti. Veď tento ľud je tvojim národom. On povedal, ja mám ísť osobne s tebou, aby si ty mal pokoj. Pokoj hanichotý. Všimnite si, že tam je H je člen, znova ako slovo nch. Chen, nch, hanichotý. Apoštol Pavol neustále opakuje, ako o chvíľku bude aj ukázané, milosť a pokoj. To je spojenie, ktoré je neustále. Milosť s pokojom. Pokoj bez milosti nie je. A preto všetko začína milosťou. Aby si mal pokoj, tu on odpovedal jemu, ak nepôjde s nami osobne, ani nás nevyvádza odtiaľto. Táto veta sa mi veľmi páči. Môžeš hovoriť Bohu, pane, ak ty osobne s nami nepôjdeš, ani nás nevyvádzaj. A počom poznám, že som našiel milosť v tvojich očiach, ja a tvoj ľud, ak nie potom, že pôjdeš s nami, budeš Boh s nami, Emanuel, a my, ja a tvoj ľud, budeme tým vyznačení pred všetkými národmi, čo sú na zemskom povrchu. Tu pán povedal Mojžišovi, aj toto, o čo si prosil, urobím, lebo ty si našiel milosť v mojich očiach a ja ťa poznám podľa mena. On povedal, daj mi vidieť tvoju slávu. Poznáte tú pieseň on Jesus Culture. Show me your glory. Ukáž mi svoju slávu. Čo tu je povedané? Môžeš sa modliť takto. Ináč naše stretávania je nad Božím slovom, nie nad ľudskou múdrosťou. A preto aj niektoré texty, na ktoré nie sme zvyknutí možno veľmi, a ktoré poukazujú na dôležité skutočnosti, práve tu chcú byť poukazané, aby sme nad Božím slovom sa zamýšľali a nie nad našimi reflexiami. Môžeš sa modliť, ak som našiel v tvojich očiach milosť, prezraď mi, prosím, svoje zámery, aby som ťa poznal. Toto je prejav milosti, že človek spozná osobne Boha a jeho plán. A jeho vôľu. Možno v danom okamihu, v daných okolnostiach. To sú samozrejme tých citátov z Starého zákona, kde sa spomína milosť, je neskutočne veľa. Len na ukážku, možno také, ktoré vnímam ako dôležité. A poďme k Novému zákonu, konkrétne, tam je tiež veľakrát spomínané, ale to, čo stojí možno znova z môjho vnímania, možno nie celkom adekvátneho, ale je tu, je list Galaťanom, kde apoštol Pavol začína tento list takto. Pavol, ustanovený za apoštola nie ľuďmi, ani prostredníctvom človeka. Apoštol Pavol začína tým, Galaťania, ten list je ináč veľmi dôležitý, ale aj veľmi ťažký na pochopenie, a hovorí, začína tým, s čím sme my začali, Božie zjavenie. Ja nie som ustanovený nikým iným, iba samotným Bohom. Boh sa mi zjavil. Ježiš sa mi z mŕtvych stali zjavil. Ale Ježišom Kristom a Bohom Otcom, aj Bohom Otcom, ktorý ho skresil z mŕtvych, takto začína tento list apoštol Pavol a potom ďalej píše. Milosť vám a pokoj. Pavol bol Hebrej z Benjamínovho kmeňa. Vedel aj grécky, preto mu nebolo ťažko písať, ale vždy sa modlil hebrejsky a vedel v Biblii, čo milosť a pokoj znamená, ako to spolu súvisia. A toto je spojenie, ktoré v všetkých listoch sa mu neustále v jeho listoch opakujú. Čudujem sa, že od toho, ktorý vás povolal Kristovej milosti, tak rýchlo prebiehate, meda tý teste, tam je slovo, sa odvraciate k inému evanjeliu. Galaťanom hovorí, vyčíta im, že nejakému k inému evanjeliu sa odvraciate, je tam slovo heterón. A ďalej píše, ono ani nie je iné, používa iné grécke slovo Biblia, allo,
Heteron znamená úplne niečo iné. Alo znamená iné, ale akoby v rámci toho istého druhu. Ibaže sú niektorí, čo vás metú a chcú prekrútiť Kristovo evanjelium. Viete, hlavná taktika zlého ducha nie je všetko povedať, že nie je pravda. Nie je všetko zmiesť, že to Pán Boh, ale prekrútiť. Zmiasť, miešať dobro a zlo. Tak je nazvaný strom poznania dobra a zlo. Miešať to. A potom prídeme k tomu, že už ani nevieme, o čom to je. A ďalej v 8. a 9. verši hovorí toto. Ale keby sme vám hlásali my, alebo aj anjel z neba, iné evanjelium, ako sme vám hlásali, nech je prekliatý. Veľmi tvrdé slova. Aj anjel z neba, keby vám hlásal iné evanjelium, nech je prekliatý. Ako keby to nestačilo, ešte dodáva jednu vetu. Ako sme už povedali, aj teraz znova hovorím, ak by vám niekto hlásal, hlásal iné evanjelium ako to, ktoré ste prijali, nech je prekliatý. Dvakrát to opakuje. Otázka je, prečo používa také silné slova? Prečo je to také vážne? Lebo tu sa bavíme o tom, ako sa dostať naspäť do prebývania s Bohom. A keď niekto o tom zle učí, a viete, že tým začínali, Ježiš prišiel ako učiteľ, keď niekto učí niečo iné, znamená, že metie ľudí. A keď metie ľudí, tak možno sa nedostanú naspäť do prebývania s Bohom. A preto Jakub, apoštol v 3. kapitole, začína 3. kapitolu svojho listu takto. Nechcíte byť veľmi učiteľmi, lebo učiteľov čaká prísnejší súd. A my všetci, ktorí sa postavíme pred ľuďmi, si toho musíme byť vedomí. Učiteľov čaká prísnejší súd. Lebo oni učia, a keď hovorí niekto, že naspäť do prebývania s Bohom sa dá dostať ináč, ako hovorí sám Boh, tak to nie je láska k ľuďom. Ak ja človeku, ktorý žije vo vážnom hriechu, nech je akýkoľvek, poviem, že však len dajak, buď sná sa a nedokážem mu pomôcť, alebo nedokážem ho presvedčiť, že on by sa mal chcieť zrieť z toho, tak toto nie je evanjelium. Aj keď sa hlási, aj keď chodí, sú to vážne veci. Apoštol Pavol píše, iné evanjelium, keď vám niekto hlásal, nech prekliatý. My ideme sa zamýšľať nad tým, čo to je to evanjelium, aká je tá cesta naspäť k prebývaniu s Bohom, aby sme vedeli, o čom to je. Viete, že diabol je otec lží, ktorý metie ľudí, a preto evanjelium je predovšetkým evanjelium o milosti. Nielen o milosti, ale evanjelium, ohlasovanie evanjelia aj túto milosť prináša. Evanjelium je o spoznaní živého Pána v našich životoch, tak sa modlil Mojžiš. Nie iba o súhlase s akousi pravdou, ku ktorej ja sa hlásim. Neustále budem opakovať, že prví ľudia nezrešili kvôli tomu, že by neverili, že Pán Boh je. Ale mali problém a dostali sa von z toho prebývania s Bohom. Otázka je, čo my môžeme urobiť preto, aby sme našli milosť Božích očiach? To je ináč veľmi dôležitá otázka. Čo my môžeme urobiť preto, aby sme získali milosť? Tu zaznelo nič. A vy viete, že správna odpoveď je skoro nič. Naozaj milosť je niečo, čo je dané zadarmo. My si to nemôžeme zaslúžiť. Nijaké zásluhy nám nepomôžu. Ale predsa len, čo urobil Mojžiš, že našiel milosť v Božích očiach? Snažil sa žiť a okrem iného bol schopný a disponovaný počúvnuť, čo Boh praví.
Boh mu povedal, postav chorab. A Mojžiš povedal, či vlastne Noé povedal, chorab. A Boh mu nadiktoval aj miery. Neviem, či viete, aký veľký chorab bol, ale bol veľký ako jeden futbalový štadión. Taký veľký bol. A teraz Noé povedal, však široko, ďaleko vody niet. Niet moria, na čo ja tu budem stavať chorab? Boh povedal, postav chorab. A on počúval, stával. Keby nestával, bo by povedal, to sa mi, Pane Bože, nezdá, že to myslíš vážne. To nemôže byť, nemá takú logiku našich ľudských myslia. Jednoducho, keby to nepočúval, čo sa stane? Zahynie. Izraeliti, keď boli v egyptskom otroctve, čím si zaslúžili, že Boh ich vyslobodil? Odpovede, ničím. Ale keby si nenatreli veraje dvery, tak by skončili tak, ako Egypťania. Všetko prorodené by zahynulo. A tu sa dostávame k tomu, čo potom Ježiš napríklad povie, usilujte sa vojsť tesnou bránou. To znamená, aj my máme niečo robiť. Usilovať sa vojsť. A apoštol Pavol potom napíše, s bázňou a chvením pracujte na svojej spáse. My máme spolupracovať s Božou milosťou. Nie tak, že ja neviem čo, že si budeme namýšľať, že teraz si niečo zaslúžime, ale spolupracovať s Božou milosťou je jednoducho počúvať Boha. Spolupráca s Božou milosťou, to sú na všetkých. Abraham, akýkoľvek príklad si môžete dať, Abraham to isté, počúval Boha. Našiel milosť v Božích očiach, je otcom viery. Práve kvôli tomu. A každý, kto je ochotný povedať Bohu, ja, Pane Bože, ani neviem, čo všetko mám robiť, ale som ochotný teba počúvať, ty si môj pán, teba chcem počúvať. A apoštoli, keď ich prenasledovali a prenasledovali ich veľmi nábožní ľudia, veľkňazi ich dali predvolať a po zmrtvý staní Ježišovom. A apoštoli, čo povedia? Boha treba viac počúvať ako ľudí. Spolupráca s Božou milosťou je práve počúvať, čo Boh vraví a snažiť sa to naplňať. Ježiš bol poslušný až na smrť. Milosť je teda skrze vieru. Čo znamená viera? O tom sa budeme zamýšľať, ak vydržíme až pri šiestej téme. Ale v tejto chvíli, kedy vy veríte niečomu? Takže to uznávate. My veríme niečomu, keď ja verím, že v tomto pohare je zázračná voda, ktorá keď vypijem, tak neviem, čo sa stane, omladnem o 20 rokov. Keby som tomu veril, ja tomu neverím. Tak beriem hneď a pijem. Neverím tomu. Jednoducho, ja verím niečomu, keď to robím. Nestačí uznať, aha, verím, že tam je. Verím niečomu, keď to robím. Ja verím Bohu, keď počúvam ho. Nie, že uznávam. Aj pohania veria, že je nejaká vyššia mocnosť. Ja verím tomuto nášmu Bohu, vtedy, keď jeho počúvam. Jeho slovo počúvam. Ináč mu neverím. Ináč nie. Keď ja začnem si obhajovať svoj stav, čo sa deje v tejto dobe, a poviem, a toto už celkom až tak vážne netreba brať. Komu ja verím? Ja uznávam, že Boh je, ale už si vytváram Boha na svoj obraz. A to sa volá modla. To sa volá modla. A modloslužobníctvo je hlavný problém celých dejín spásy. Teda my sa vierou, dôverou disponujeme pre prijatie milosti. A celý problém je v tom, čomu človek dôveruje, na čo sa spolieha. Predtým, ako dôjdeme k tomu, asi predstavíme, čo evanjelium je. Najprv je dôležité povedať, čo evanjelium nie je. A tu vás veľmi prosím o zhovievavosť a o dobrú myseľ alebo dobrú vôľu, správne pochopiť to, čo sa povie, lebo teraz, v tejto chvíli, keď poviem, že toto nie je evanjelium, neznamená, že to nemáme robiť.
ale znamená to to, že na to sa spoliehať nemôžeme, že vďaka tomu sa dostaneme naspäť do prebývania s Bohom. Toto je veľký rozdiel. A preto vám chcem tejto chvíli veľmi zodpovedne, s tou zodpovednosťou, o ktorej som vravel, o ktorej apoštol Jakub píše, že budú učiteľov čaká prísnejší súd, povedať, že evanjelium nie je to. Čiže s radosnou zvesťou o tom, že sa dostanete naspäť do prebývania s Bohom, nie je obsahom tohto evanjelia to, že zrobíte nejaké dobré skutky a sa dostanete do prebývania s Bohom. Evanjelium nie je to, že ty patríš do nejakého spoločenstva, do nejakej cirkvi. Evanjelium nie je to, že ty sa toto odmodlíš a všetko je v poriadku, tým sa dostaneš do prebývania s Bohom. A mohli by sme tu rozvíjať a rozvíjať. To všetko máme robiť. My všetci potrebujeme patriť niekde do nejakej rodiny, ale na toto sa spoliehať nemôžeme. Evanjelium, to, ako nám ho Božie zjavenie predstavuje, toto nie je. Skôr ešte, ako prídeme k tomu, čo ono je, apoštol Pavol potom hovorí, chcem si nakloniť Boha alebo ľudí. Usilujem sa páčiť sa ľuďom. Keby som sa ešte chcel páčiť ľuďom, nebol by som Kristovým služobníkom. Bratia, pripomínam vám, že evanjelium, ktoré som vám ja hlásal, nemá ľudský pôvod. Ja som ho neprijal, ani som sa ho nenaučil človeka, ale zo zjavenia Ježiša Krista. Predpoklady prijatia evanjelia. Keď si hovoríme, ako evanjelium je dôležité, tak musíme si hovoriť o predpokladoch, kedy sme my disponovaní vôbec prijať toto evanjelium. A najprv si musíme vyjasniť otázku adresátov evanjelia. Kto je adresátom evanjelia? Komu sa má ohlasovať evanjelium? Inými slovami, kto je ten, kto má o tom počuť? A vy všetci odpoviete, že všetci ľudia o tom majú počuť. Ale otázka neznie, kto to potrebuje počuť, všetci to potrebujeme počuť, ale komu sa evanjelium má ohlasovať. Aby sme chápali, o čo sa jedná. Ja v tejto chvíli môžem ísť kdekoľvek, ja neviem kde, a ohlasovať evanjelium a neviem čo, a by som prežil možno tak celý život, aby som zbadal, že možno nič. Je zaujímavý text, ktorý je v Skutkoch apoštolov 16. kapitole, keď sa hovorí, že Ježišovi učeníci prešli cez Frígiu a Galatský kraj, lebo Svätý Duch im bránil hlásať slovo v Ázii. Tam neboli Božie deti. Prečo im bránil Duch Svätý hlásať slovo v Ázii? Ja nepoznám inú odpoveď ako tú, lebo by strácali čas. Bez ducha pokánia je zbytočné hlásať niekomu evanjelium. Bez toho, že by niekto sa chcel kajať, to znamená vrátiť sa na Božie cesty, je strácanie času ohlasovanie evanjelia. Viete, že aj prvý Jeruzalemský koncil, nájdete to v 15. kapitole znova Skutkov apoštolov, hovorí o tom, že keď niekto z pohanstva uveril v Ježiša a chce sa pripojiť ku spoločenstvu veriacich, tak musí chrániť sa mesa obetovaného modlám, zaduseného, krvi a smilstva. Ak toto nie je schopný a ochotný, ani nie sú pripustení do tohto spoločenstva. Aby sme videli, že sám Ježiš hovorí niečo podobné u Matúša v 18. kapitole, keď sa tvoj brat prehreší proti tebe, choď a napomeň ho medzi štyrmi očami. Ak niekto hreší, choď a napomeň ho medzi štyrmi očami. Ak ťa počúvne, získal si svojho brata. Ak ťa nepočúvne, nelám palicu, priber si ešte ďalší jedného, dvoch, troch, modlite sa, skúste spolu. Každá výpoveď potrebujeme dvoch, troch svedkov. Keby ani ich nepočúval, povedz to spoločenstvu, cirkvi to povedz.
modlite sa za toho človeka. A keď po nejakom čase nechce posluchnúť ani to, nech ti je ako pohan a mýtnik. To sú Ježišove slova. Bez ducha pokánia, keď niekto chce obhajovať svoj stav a nechce prijať Božiu pravdu, tomuto človeku hlasovať evanjelium je zbytočné. Samozrejme, netreba, že to ty nepríjmaš a netreba byť v tom úzkoprsý, Boh je veľmi a niekedy treba aj trpezlivosť, aj čas, aj neviem čo všetko, aby človek pochopil. Možno niekedy aj tušíme, že ten človek to príjma, ale veľmi ťažko mu je sa rozlúčiť s tým starým životom. Ale keď niekto výslovne a dlhodobo tvrdošíne stojí na svojom, je zbytočné mu ohlasovať evanjelium. Neťahajte jarmo s neveriacimi, apoštol Pavol v 2. liste Korinťanom píše. No a teraz sa postupne dostávame k tomu, čo to evanjelium je. Kto je adresátom toho, aké sú predpoklady príjmania evanjelia. A znova apoštol Pavol zo zjavenia, neustále on zúrazňuje to zjavenie. Som sa dozvedel tajomstvo, ako už o tom krátko som písal. Keď si to prečítate, môžete zvedieť, že som poznal Kristovo tajomstvo. Ono v iných pokoleniach nebolo ľuďom známe tak, ako sa teraz v duchu zjavilo jeho svätým apoštolom a prorokom, že pohania sú spolu dedičmi, spolu údmi a spolu účastníkmi prisľúbenia Kristovi Ježišovi skrze evanjelium. Otázka je, spolu s kým? Pavol predstavuje, že evanjelium, že tí, ktorí uveria aj z, to sa nazývajú gojim, národy z pohanstva, môžu mať účasť spolu s kým? Ja nepoznám inú odpoveď ako spolu s tým národom, ktorý Boh si v dejinách vyvolil. Účasť na akom dedičstve? Na akých prisľúbeniach? Lebo, drahí moji, my keď toto nepochopíme, na akom dedičstve, na akých prisľúbeniach, keď nepoznám to dedičstvo, keď nepoznám to prisľúbenie, ktoré Boh dal svojmu ľudu od počiatku, od Abraháma, tak jednoducho ja nemôžem pochopiť, čo je evanjelium. Lebo evanjelium práve hovorí o tom, že my môžeme mať spoluúčasť práve na tom. Ďalší citát, ktorý je veľmi podobný kapitolu predtým, pamätajte, že kedysi ste boli pohanmi podľa tela a neobrezancami vás volali tí, čo sa nazývajú obrezanými rukou na tele, lebo v tom čase ste boli, a teraz, bez Krista, mimo izraelského spoločenstva, bez účasti na zmluvách s prisľúbením, bez nádeje a bez Boha. Ale Kristovi Ježišovi ste sa teraz vy, čo ste boli kedysi ďaleko, stáli skrze Kristovu krv blízkymi, veď on je náš pokoj. Predtým ste boli bez toho všetkého, bez účasti na zmluvách, nie jednej zmluve, na všetkých zmluvách, to bude ďalšia téma. A teraz máte účasť na tom všetkom. Ste boli mimo izraelského spoločenstva. Teraz ste súčasťou izraelského spoločenstva. Chcem vám tu povedať, že slovo Izrael je od slova jasár. Jasár znamená priamo alebo rovno. Jasár Elohim. Izrael biblicky nie je genotyp, nie je geografia. Izrael je ten, kto počúva Boha, kto ide k nemu priamo. Tak, ako Boh vraví, tak to robí. Toto je Izrael. Inak Boh by bol, si vyvolil genotyp, tak by bol podobný, ako bol Hitler. U Boha Izraelom je ten, kto ide k nemu priamo. A toto je priama cesta k Bohu. Viete, že Izrael je pomenovaný podľa koho? Podľa Jakuba. Prečo Jakub dostal meno Izrael? Izrael. Jakub čo znamená? Je od slova akav,
Viete, že sa narodil, keď chytal Ezavovi petu. Bol skrčený, zhrbený a petu. Ezav je predstaviteľ toho zlého Biblii. Hej? A teraz Izrael, potom Jakub bojoval s Bohom a Boh mu zmenil meno. Ty nebudeš držať petu. Viete, že peta sa spomína v knihe Genesis. Ty mu zničíš hlavu a on ti zraní petu. Ty nebudeš držať petu zlému, ale ty budeš držať petu Boha. Ty budeš spriamený, ty budeš priamo spojený s Bohom a rozdrvíš toho nepriateľa. Izrael je ten, kto je priamy. Ináč, keď budete čítať skutky apoštolov, Pavol je zázračne uzdravený, keď oslepol na ceste do Damašku a boli sluhovia poslaní k Ananiášovi a on býval na ulici, to je poznámka Biblii, ktorá sa volá hrovná, priama. Ináč to je slovo jasar. Všetko vám začne tak spolu súvisieť a preto účasť na izraelskom spoločenstve nie je na genotype, nie je na geografii, ale na tom, kto počúva Boha. Apoštol Pavol to potom píše, Židom nie je ten, kto sa narodil, ale kto počúva Boha. Kto je ním vnútorne, nie navonok. Takže toto všetko patrí k prebývaniu s Bohom. To je to, čo potom Ján píše vo svojom liste, že každý, kto uverí, Boh tak miloval svet, aby každý, kto uverí. Jediná podmienka, predpoklad prijatia evanjelia je duch pokánia. Bez toho žiadne evanjelium sa nedá ohlasovať. A pokánie znamená vrátiť sa na Božie cesty. K tomu, čo Boh učí, čo Boh zjavuje. Je zaujímavý citát zo Zjavenia, kde čítame: Potom som videl iného anjela letieť stredom neba a mal večné evanjelium, aby ho zvestoval obyvateľom zeme, každému národu, kmenu, jazyku a ľudu. Volal moutným hlasom, to je nový zákon, bojte sa Boha a vzdajte mu slávu, lebo prišla hodina jeho súdu a klanete sa tomu, ktorý stvoril nebo i zem, more i pramene vôd. Večné evanjelium. To najdôležitejšie, čo je potrebné povedať ako predpoklad príjmania evanjelia, keď evanjelium je radosná zvesť. Radosnú zvesť sme schopní vnímať, príjmať, uveriť jej ako radosnú zvesť iba vtedy, keď si uvedomujem, že ja nežijem v dobrej situácii. Keď si uvedomujem, že som sa narodil v zlom stave. Ináč nepotrebujem nejakú radosnú zvesť. Keď ja sa budem presviečať, že som na tom dobre, tak jednoducho ja nepotrebujem žiadnu radosnú zväz. Preto hlavný predpoklad príjmania evanjelia ju môžeme vnímať ako takú iba vtedy, keď prichádza v ťažkej, neradosnej alebo zlej situácii. Ináč nie sme schopní ju príjmať. Tá zlá zväzť, ja najprv musím uveriť, že je tu zlá zväzť, keď chcem prijať radosnú. A tá zlá zväzť je to, že naša situácia, náš stav, či naše rozpoloženie v tomto živote, je stav našej odlúčenosti od Bohom, v ktorom sme sa všetci rodíme. Áno, krstom to všetko začína, to napájanie sa na Boha, ale zďaleka nekončí. K tomu je dôležité spolupracovať s Božou milosťou. Samozrejme, že aj výchovou tých detí sa uspolupracuje, formuje a podobne a má to význam a všetko je dôležité. A zvlášť prvé obdobia vývoja človeka sú veľmi dôležité, lebo dieťa prechádza zo stavu, že si neuvedomuje, do stavu, že si uvedomuje. A ten svet, ktorý si prvý uvedomuje, to je ocko, mamka, je svet, ktorý pre neho jediný existuje. On nepozná iný svet. A preto do toho, čo si uvedomí ako prvé, je veľmi dôležité. Preto rodina a toto všetko domov je veľmi, veľmi dôležitý. Sú zaujímavé citáty napríklad z listu Hebrejom. Veď aj nám sa hlásalo evanjelium tak, ako aj im, ale im počuté slovo neoslúžilo, lebo sa nespojili vierou s tými, ktorí ho počuli. Reč je o Izraelitoch.
A čo tu je napísané? Je napísané, že im sa hlásalo evanjelium ako aj nám. Autor listu Hebreju. Izraeliti evanjelium počuli. Aké? Ako málo dnes zaznieva to, čo Pavol zvolá, ja nešťastný človek, kto ma vyslobodí z tohto tela smrti. Ako málo zaznieva, ľudia, my všetci nie sme v poriadku. Priznajme si to. Môžeme to maskovať figovými listami. Môžeme sa hrať na niečo. My sa rodíme nie v poriadku. Ja nešťastný človek. Kto ma vyslobodí z tohto tela smrti? Koľko to zaznieva v médiách. Ľudia, nie ste v poriadku, musíte niečo so sebou robiť, ak chcete večne žiť. Koľko to zaznieva v našich kostoloch? Väčšinou, a však daj, ak to bude, da. Jednoducho potom človek, ktorý sa snaží o blahobyt a nepotrebuje nejakú radosnú zväz. Pre neho je blaženosť tu a bodka. To, aký sme vo vnútri, aké je naše srdce, je už potom veľmi nikoho nezaujíma. A my vieme počnúť s tým, čo sa deje všade. Vo vzťahoch, rodinách, cirkvi, medzi nami kňazmi, ja neviem, vo svete, ekológii. My vieme, že nie sme v poriadku. A keď si pamätáte to slovo pokánie, šúv, šín, písmeno znamená zdrbenie, bet znamená dom, prebývanie s Bohom, to, že nie sú mnohé veci v poriadku, je znakom toho, že sme vzdialení od prebývania s Bohom. Keby sme prebývali s Bohom, bolo by to v poriadku. Je mnoho utrpenia, mnoho bolesti, mnoho nešťastí kvôli tomu, lebo sme vzdialení od Boha. A my si to najprv musíme priznať. Najprv sa musíme priznať, že sme sa takto narodili. Viete, prečo je to dôležité? Lebo homosexuáli povedia, čo vy chcete? Ja som sa takto narodil, ja to od malička takto cítim. A má pravdu. Naozaj je to tak. Ale my musíme povedať aj to, že my všetci sme sa narodili takto. Možno nie ako homosexuáli, ale ako žiadostiví, ako chamtiví, ako túžiaci, žiadostiví pomoci, po sláve, po neviem, všelijak. Ale nie sme všetci v poriadku. A každý sa potrebuje presvedčiť o tom, že Boh je živý a že jeho moc je, o tom bude vyústiť táto téma, môže zvíťaziť v živote človeka. Hoci nebude celkom hotový, ale bude badať, že Boh je živý a pôsobí v jeho životoch. Ináč, keď chceme iba uzákoniť ten stav, v ktorom sa ocitáme, keď nezvoláme ja nešťastný človek, ako ja môžem počuť evanjelium? Čo je pre mňa potom evanjelium? Čo je pre mňa potom evanjelium? Musíme si naliať čistého vína a povedať si, že pre nás radosná zväz evanjelium nie je veľmi radosnou. A keby Slovensko na majstrovstvá Európy vyhralo medailu, tak by nás to viac tešilo ako evanjelium. Alebo keby sme vyhrali typovacej súťaži, nejaký obnos peňazí, asi viac by sme sa tešili ako z evanjelia, radosnej zvesti. A väčšinou to aj takto vnímame, že duchovný život, náboženský život, nazvime si ho ako chceme, je také, že aha, toto splním ako naozaj taká poiska pred možným zatratením, ale to, čo ma baví, je to, čo potom nastupuje. Toto chcem mať za sebou, že by som mal pokoj s Pánom Bohom, ale to, čo mu ja žijem, moje srdce patrí niečomu inému. Takáto viera, takéto náboženstvo, praktizovanie nábožnosti, ktoré človeku neprináša isté nadšenie, je znakom toho, že nepoznáme živého Boha. Keby som vám povedal v dnešné sobotné dopoludne, viete, meškal som, lebo som išiel tu peši a nákladiak ma zrazil, tak som sa musel trošku otriasť, tak poviete, ten je už naozaj blázon, lebo keby ho nákladiak zrazil, tak neviem, čo by zostalo. Viete, aký Boh je veľký? Neviete ani ja. Keby Boh sa nás len šuchol,
Vy myslíte, že náklaďa nás zrazí, tak ostanú následky. Keď sa nás Boh len dotkne, viete, aké následky to je v živote človeka. Človek, ktorý nie je nadšený, ktorý nevníma, že je tu radostná zväz a možno ešte nie je hotový. A apoštol Pavol píše, ja nie preto vám hovorím, že by som bol hotový a dokonalý. Nie, nie, nie. Ale jedno, čo robím, nepozerám naspäť, ale pozerám dopredu. Toto robím, pozerám na Pána. Nie na to, že aký som bol. Toto vôbec nie je dôležité. Všetci sme v poriadku. A všetci potrebujeme uveriť radosnej zvesti. A preto aj výzva k pokáňu, ktorú Ježiš adresoval iba Izraelitom. On aj sám povedal, ja som prišiel iba ovciam strateným z domu Izraela. Robte pokánie. Ostatnému svetu odkazuje, uverte tomu. Oni sa nemali k čomu vracať, pohania. Uverte, že toto je pravda. Verte a kajajte sa. My častokrát aj v našej pastorácii praktizujeme viac manažment hriechu ako manažment novosti života. Neviem, či tomu porozumieme, ale kresťanstvo je predovšetkým o novosti života. Nie o tom, že ja sa 20 rokov spovedám a som horší ako pred 20 rokmi. Toto je znakom toho, že nepoznáme. Možno málo hľadáme, lebo máme hľadať celým srdcom, ináč nenájdeme. A keď takto to ohlasujeme, potom sa to začína podobať na bláznovstvo. A to blázon. Však to nikto tak. A apoštol Pavol hovorí toto. Svoj život si však veľmi necením. Svoj život. Len aby som dokončil svoj beh a službu. To, na čo ma Pán Boh stvoril. Ktorú som dostal od Pána Ježiša. Svedčiť o evanjeliu Božej milosti. O tom svedčiť. O evanjeliu Božej milosti. To je prvá skutočnosť tejto časti, ktorú sme si chceli zdôrazniť, že evanjelium je evanjelium Božej milosti, s ktorou ja mám spolupracovať. A Boh, keďže je nadčasom a vidí všetko, ju dáva tým, u ktorých vidí, že sú ochotní spolupracovať. Boha to nedeterminuje naše rozhodnutia. Boh vie, ako ja sa o mesiac rozhodnem. Ja ešte neviem. Ale ja budem to prežívať, že ja to rozhodujem. Nie Pán Boh ma determinuje. Pán Boh mi pomáha. Ale ja sa rozhodujem. Ja sa rozhodujem pre spolupracovanie s Božou milosťou. Tak sa znova pýtajme, čo je tým evanjeliom. A túto prvú časť o evanjeliu by sme zakončili tým, čo je asi najdôležitejšie, a to je evanjelium ohlasované Ježišom a apoštolmi. My sa musíme zahľadiť, jak to Ježiš robil, čo on vlastne ohlasoval, čo apoštoli Ježišovi učeníci ohlasovali. A tam písme nájdeme v evanjeliách. Ježiš chodil po celej Galilei, učil v ich synagógach, hlásal evanjelium o kráľovstve. Okrem toho, že evanjelium milosti, tu hovoríme o evanjelium o kráľovstve. Ježiš chodil po všetkých mestách a dedinách u Matúša, učil ich synagógach, hlásal evanjelium o kráľovstve. Matúš to isté používa. Uzdravoval každý neduch chorobu, prejavovala sa Božia moc. Matúš 24. Toto evanjelium o kráľovstve sa bude hlásať po celom svete na svedectvo všetkým národom a potom príde koniec. Spojenie evanjelium kráľovstva nájdete ešte na týchto a mnohých iných miestach. A tu prichádzame k veľmi dôležitej druhej skutočnosti, aká je charakteristika, o čom je ten väčší obraz evanjelia. A ten väčší obraz evanjelia je to, že evanjelium je radosnou zvesťou
o kráľovaní Boha, o Božom kráľovstve. O tejto téme budeme sa zamýšľať dve stretnutia ďalej, lebo je samostatná, je veľmi dôležitá. Ale kráľovanie Boha, viete, keď niekto aj povie kráľ, znamená, že ja som podaný a ho mám počúvať. Kráľ má moc. A Božia moc sa prejavuje. Preto apoštol potom Pavol píše, Božie kráľovstvo nie je v reči, čo ja vám tu vravím, ale v prejavoch Božej moci. V tom sa prejavuje kráľovanie Boha. To je veľmi dôležitá skutočnosť, zo ktorého všetko vyústi, lebo to je ten veľký obraz. Dokonca, keď čítame grécky text, tak tam nájdete to, že tam je to evangelion tes basileias, čo to znamená evangelium kráľovstva. Nie o kráľovstve, ale genitív tam je evangelium kráľovstva. Podobne nájdeme aj na iných miestach trošku ináč to vyjadrené. Keď Jána uväznili, Ježiš prišiel do Galilei a hlásal Božie evangelium. Matúš, Marek opisuje, Ježiš hlásal Božie evangelium. A hlásal toto. Naplnil sa čas a priblížilo sa Božie kráľovstvo. Kajajte sa a verte evangeliu. Toto je evangelium. Prídeme k tomu, ako smrti stane, smrť patrí k tomu. Ešte raz opakujem podstatne, ale toto je ten väčší obraz. Bez pokánia nedá sa. Nedisponuje sa človek. Potom aj svojich učeníkov posiela hlásať Božie kráľovstvo. Presne na týchto miestach to nájdete. Inými slovami, Ježiš hovorí, že kráľovanie Boha je na dosah. Viete, keby, ja neviem, niekto zácny host, pápež by v tejto chvíli tu mal prísť a čakáme ho, a už by bol v Novom meste a už by bol tu pred touto telocvičňou, tak by sme povedali, je to už na spadnutie, je už tu. Ježiš hovorí, kráľovanie Boha je už tu. V zárodku plnosti bude až potom, na konci vekov. Ale jednoducho je už tu a Boh chce kráľovať, chce prejavovať svoju moc. A všetko závisí od toho, či tomu človek uverí, či sa bude kajať, či to príjme, alebo nie. Posledná otázka v tejto časti. Ježiš, tam sme mali, ohlasoval to v synagógach. Tí, ktorí to počúvali, Izraeliti, bolo to pre nich novinka? A ja sa vám odvažujem tvrdiť, že nebola. To bude v tej druhej časti o evanjeliu. Že keď Ježiša počúvali, rozumeli tomu, o čom vraví. Ale po vlastnom si to interpretovali. A preto je dôležité vžiť sa do tej situácie, do tých, ktorí počúvali Ježiša. Do ich chápania, do ich poznania, do ich vnímania. A preto tá ďalšia časť začne akoby pod titulom Evangelium v starom zákone. To Evangelium Božieho kráľovstva v starom zákone. Čo ono znamenalo? A chceme pochopiť, čo Ježiš vlastne ohlasoval, a chceme pochopiť ústredné umiestnenie jeho smrti a zmŕtvychvstania, ja musím pochopiť, ako to vnímali jeho súčasníci, keď ho počúvali. A túto časť zakončujeme tým, že keď ho počúvali, to pre nich nebolo novinkou a oni poznali, že o čom je vlastne reč. Týmto vás pozývam aj na druhú časť po prestávke.